idem vám ukázať, čo som si cez víkend kúpila v New Yorkeri a je toho celkom dosť, takže idem na to. Začnem touto mikinou, ktorú som si skoro ani nezobrala, ale keď som videla, že ma vyjde okolo 16 eur, tak som si povedala, že ju chcem, pretože niečo takéto som podobné chcela. Je to vlastne taká mikina, ktorá je vzadu trošku predĺžená, je na zips a zips ide až po tielto, čiže dáva sa cez hlavu. Má taký veľmi príjemný taký teddy materiál z vrchu, ale zo spodu som si nevšimla, a to bude asi aj tá cena akože k tomu prispôsobená, že ten materiál je taký obyčajný a nie je podšitá. Nie je úplne teplá na nejaké úplne zimné obdobie, ale je veľmi príjemná a už som ju aj párka mala na sebe. Všetky veci už mám v podstate také, že už som ich aj oprala a tak. Ďalej som tam našla taký letný kúsok, ale tú farbu som tam proste nemohla nechať. Toto je taký crop top, ktorý sa zaväzuje tu na vpredu. Má také rukávy, ktoré sú také trošku dlhšie a do zvona. Ale je to skôr niečo také na leto, ale však môže to počkať v šatníku a nemohla som to tam nechať, lebo tá farba ma úplne zaujala, je taká krásna, nie je to trošku priehľadné. Tu nás sú také háčiky, s ktorými sa si to viete takto tu nás zapnúť, aby vám to držalo a potom si to viete zapnúť aj týmito šnúrkami. Veľmi pekný kúsok. Takúto obyčajnú bielú košelu, ktorú som už dlhšie chcela si kúpiť a chcela som, aby bola také viacej predĺžená. Ako v mojom prípade, keďže mám 173 cm, tak by mohla byť ešte o trošku dlhšia aj vpredu, aj vzadu, ale je to tak, že tu na vpredu je kratšia a vzadu je dlhšia a nemá ani nejaký extra krčivý materiál. Aj rukavy sú mi celkom dobré. Ďalej tu mám zase letné tričko, ale bolo to vo výpredaji a nevšimla som si, že to je veľkosť M. Nevšimla som si, že je to extrémne naťahujúce, extrémne elastické, takže by mi kľudne stačilo S-ko alebo XS-ko. Stalo okolo možno nejakých 3 eur a myslím si, že je to taký pekný, obyčajný kúsok k nohaviciam. Asi si to budem musieť trošku zúžiť, lebo naozaj je veľmi elastické, veľmi. Ďalší kúsok, ktorý tu mám, je toto tričko, ktoré už mám v ďalších dvoch farbách. Mám čierne a potom takú zemitú jednu farbu. Keď som mala tie dve, tak som si hovorila, že mohla som si aj takéto. A toto tričko tam majú proste vždycky. Mali tam ešte takú jednu zelenú farbu, ale tá mi podľa mňa vôbec nesedela. A je veľmi príjemný, má super materiál, nemá to žmolky zatiaľ. Ani tie, čo mám už dlhšie, tak nemajú žmolky. Mám M-ko a je to trošku aj také naťahovacie, také elastické, čiže sa necítite v tom stiesnenie. Ďalšie tričko, čo som si zobrala, tak takéto obyčajné, ktoré len pod nejaký sveter alebo tak, také niečo, aby to bolo pohodlné, aby ma to nestiahovalo, čiže to veľkosť M a úplne obyčajné tričko. Ďalej som si zobrala tieto nohavice. Tento vzor som trošku oľutovala, keď som prišla domov, že bože, nepáči sa mi to moc, že je to ako také, neviem, možno nejaká deka alebo tak, ale nevadí, no tieto nohavice som si zobrala hlavne preto, lebo sú mi dobré na dĺžku a ja potrebujem niečo také, že šuchnem to na seba a idem. Všetko, čo mám, tak mi je krátke a toto mi je úplne, že super na dĺžku, takže som to tam nemohla nechať, aj keď ten vzor sa mi až tak nepáči. Dĺžka je dôležitá a tá pohodlnosť. Mám to M-ko tiež, myslím. Áno, mám to veľkosť M. Ešte tu mám jedno tričko, tiež bolo v zľave a som rada, že som si ho kúpila, lebo ja takéto trička veľmi nenosím, ktoré majú vlastne takýto tvar, ale veľmi pekne vyzerá podľa mňa a má zase takú nude farbu. Ďalší kúsok tu mám takúto sukňu, keď som ju tam videla, bola taká deformovaná, ale potom ako som si ju oprala, tak normálne vyzerá to o dosť lepšie, čiže to taká nude farba, lebo teraz asi mám nude sezónu alebo čo, a je to veľkosť 38 a hodí sa v podstate ku všetkému. Je taká, myslím, že nadkolná alebo pod a dobre sa mi nosí. Ďalej takéto obyčajné čierne tepláky, ktoré majú vrecká a je to M-ko a tiež mi je to také veľmi pohodlné. Nie sú úplne, že by boli iba rovné, ale majú taký trošku aj tvar a dobre sa prispôsobia, takže aj takéto obyčajné tepláky. A ešte tak dávnejšie som si kúpila tieto rifle, je to číslo 38, ale je trošku väčšie, by som povedala. Veľmi ich nenosím, pretože sú mi široké. Páčilo sa mi, že sú rovné, páčila sa mi farba, že je tu na taký ten rozparok, ale sú mi voľné v tejto časti, tuto, ako je zadok, a tuto v tejto časti sú mi proste voľné a vyzerá to tak, ako keby som mala proste vrece na sebe. Ale v tom čase, v tom obchode sa mi zdalo, že sú mi dobré. Buď som schudla, alebo tým, že sa oprali, tak sa trošku roztiahli. Aj to je možné, ale farba pekná. Posledný kúsok, ktorý tu mám, je tento sveter, ktorý som tam nemohla nechať. Ja keď som videla tie rukávy,
že sú také, proste také dlhšie, aj také väčšie a pre mňa sú akože dlhšie. Je to veľkosť L-ko, takže je aj dlhý, ten sveter je teplý a veľmi príjemný materiál. No a čo je taká najväčšia nevýhoda je to, že má rozparok tuto na boku a presne mi pripomína takú tú atmosféru, že už ide zima a čajík a tak. Veľmi taký príjemný svetrik toto. No a to bolo všetko.